múzeum v Ružomberku uviedlo do života kalendár na rok 2015 pod názvom Verný tradíciám. Kalendár bol uvedený v Národopisnom múzeu v Liptovskom Hrádku v expozícii ovčiarstva. Prejdeme vlastne k uvedeniu do života. Chceli sme najprv krstiť žinčicou, chceli sme krstiť vodou z váhu, z bieleho, z čierneho. Nakoniec sme sa rozhodli pre tú krst. Tá najlepšie charakterizuje každého z nás a aj náš osud. Prítomní boli aj tí, ktorí sú v kalendári zobrazení na fotografiách. Sú to ľudia z okolitých liptovských obcí, ktorí zostali verní ľudovým zvykom a tradíciám. Keď človek sa tak nejako stíši, porozmýšľa nad sebou, čo v tom roku prežil, čo spravil zle, čo mohol spraviť lepšie, čo niečo zanedbal a mohol spraviť ináč, ale určite sa nájdú aj chvíle, že čo sa podarilo. A toto je jedna z tých vecí, ktorá sa naozaj podarila. Prajem tomuto kalendáru veľa vzácnych a veľa dobrých pozorovateľov počas celého roku 2015. Ako vznikla myšlienka spraviť tento kalendár a čo ho charakterizuje? Tak jednou z úloh vlastne každého múzea je zbierať a ochraňovať. A tak my sme sa rozhodli takisto zbierať, ochraňovať to, čo je pre nás najcennejšie. Ľudia, kroje, tradície, spomienky. Práve ten názov Verný tradíciám vychádzal z vypovedí jednotlivých ľudí. Každý nám povedal svoje krédo, či už manželské, životné, a preto vlastne aj ten názov Verný tradíciám. Posledných 20 rokov sa venujem špeciálne krajinárskej fotografie. Figurálnu fotografiu a portréty som bol taký dosť v rozpakoch, že či sa mi tento kalendár podarí spraviť tak, ako by som chcel. Tie rozpaky sa rozplynuli hneď, keď som stretol úžasných ľudí a ich taká čistota, úprimnosť a ochota spolupracovať, to bolo veľmi hlboký zážitok pre mňa, nie len ako fotografa, ale predovšetkým ako človeka. Takže za toto by som sa im chcel zo srdca poďakovať a s pokorou sa skláňam pred ich osobnosťou, pretože v každom tom človeku boli tie vrásky stopy života. Život z akých obcí môžeme v tomto kalendári nájsť? Tak sú to obce z Dolného, Stredného aj Horného Liptova. Snažili sme sa to tak rovnomerne rozmiestniť. Čo bolo pre vás najväčším zážitkom pri tomto fotení? Tak pri tomto fotení človek pociťoval takú úctu k tým starým ľuďom, pretože oni boli neobyčajne skromní a takí láskaví, obetaví. A myslím si, že keď ľudia budú pozerať do toho kalendára, tak uvidia to aj na tých snímkach určite. Veríme, že sa tento kalendár dostane do každej liptovskej domácnosti a možno aj do sveta. Michaela Bobriková, Televízia Liptovský Hrádok.